Myslím si, že to musí byť veľmi akože nepríjemné vedieť, že niekoho predsudky môžu limitovať moje možnosti. No, tak určite to musí byť ťažké, lebo ja kebyže som osobne súčasťou takejto komunity, tak viem si predstaviť, že pre mňa osobne by bolo ťažké vnímať nejakým spôsobom svet možno tak ako ostatní, lebo kebyže mi je z vonkajšieho prostredia každý deň, alebo teda dosť často dokazované, že som iný a že sú tie predsudky voči mne nejaké, tak vážne by som mal asi problém sa zaradiť do toho normálneho života, ako to tí ľudia, ktorí nie sú v týchto komunitách. Ja nemám zrovna moc predstavy o tom úprimne, lebo ja som to nejak moc nezažil. Avšak myslím si, že teda vylúčené komunity to nemajú zrovna najľahšie. Čo sa týka správania ľudí, ako sa k tým celkovo správajú. Predsudkovej výchova, alebo ako sme boli učení, že sa máme správať voči týmto komunitám. No, určite sú to predsudky, lebo tak v prvom rade ja som sa sám od ostatných asi len tak, ja som sa neodstranil z tejto spoločnosti. Myslím si, že môže to byť aj rasizmus, akože môže to byť celkom aj ovplyvnené výzorom tých ľudí, alebo aj ich správaním, alebo ľudia si nájdu nejakú nedokonalosť, vychočia nedokonalosť, ktorú vidia na tých ľuďoch a z tohto dôvodu už odmietajú proste brať na nich iných názor. Určite si myslím, že je dôležité tieto témy otvárať, ale myslím si, že pri každom by sa malo postupovať inak. Podľa mňa áno. No myslím si, že tie predsudky a rasizmus a tak by nemal patriť do tejto spoločnosti. Ľahšie sa dá pracovať s ľuďmi, ktorí už majú záujem o túto tému, že tí sa chcú aj sami vzdelávať, ale s ľuďmi, ktorí nemajú úplne záujem, by som asi začala tak veľmi jemne možno ukazovať im nejaké videá alebo iba sa rozprávať o ich názore, možno sa snažiť vysvetliť svoj názor na túto tému, aj keď ho možno úplne nebudú prijímať. Myslím si, že presne preto by sme mali otvárať témy a takéto veci by sa mali riešiť.